Chuť pracovať, naučiť sa niečo nové. Na Safefore ma najviac zaujalo, teda na ich web stránke, ten samotný opis. Riešiť nové problémy. Pracujeme tu s novými technológiami. A ako sa pozerať na ten jednotlivý proces. Mám tolerantného šéfa, ktorý chápe, keď mám veľa školy, pracujem menej, keď môžem, pracujem viacej. Nie je to čisto len o tej technológii, ale je to o tom pochopiť viaceré iné veci. Chceli by ste sa pridať do nášho tímu? Som Anka a rada vás prevediem celým procesom nástupu do Safeforeu. Ozvite sa nám a naštartujte svoju kariéru už teraz.